Ľadové peklo ide pokračovať ďalej. No, bolo 13.56, keď som tam vložil hodinky. Môj predpoklad je, že voda by... No, Daniel, ten kýbe vody si nedolial. A čo už. Že voda by mohla mať buď stále tých 5, v horšom prípade klesla na 4. Wow, ako studená. No. 6. No, do 6 stupňovej vody pôjde Daniel. Pohoda, čo. Nadstavíme 20 minút. Nadstavíme telefón. Na statív, ktorý som dal vlastne kam? Ten statív som nedoniesol, že? Niečo dobré? Buď taká dobrá. Bohužiaľ, no. Na chvíľočku sa vystavím slnku. Zimnému slnku, januárovému. A áno, už sa ostriham už. Bolo to na pláne ešte včera, aj poprípade dnes, ale realita je taká, že sa ostriham, ja neviem, zajtra alebo kedy. Nefúkaj, do čerta. Pies, čo ty na to? Daniel to nemá hlavne v poriadku, že? No fúka, zase ten zvuk bude na hovno. Mohlo by prestať fúkať teraz. Kde som vlastne nestatil, som nechal v izbe? V izbe som ho nechal, no. Daniel to si posral. Už sa za kožami nabíha, keď on keď fúka vietor do čerta. Tak to sa okrada mu drahocenné teplo. Paroma. Taká aspoň taká historka krátkosti, ak som išiel tady o to hore po schodoch, keď som bol natáčanie. Ono, že tie šlapky to zase nemám. Tady taký tých čiernych šlapkách, čo chodívam, tak sa mi odlepuje podrážka a som to zakúpil a skoro som spadol. OK. Tak, ďakujem. No Daniel, jak si to mal? Tak to bol ako... Dobre, Daniel, to si nadstavíš potom, obchaj tam ten telefón a už ísť voľa čo robiť. Predpokladám, že ste zvedaví na prvotné Danielové reakcie, ktoré určite budú stáť za to. Takto nejako, no dajme tomu. Alebo takto, Daniel, ježišmaria. Dobre, zatiaľ takto, potom to nadstavím. Takže voda má 6 stupňov, to je už o 3 stupne viacej ako minule. Minule, ako dneska. Ako predtým. Oh, bože. Pane bože. Ako na nimi všetko jedno. To čerta. Kriste na nebi. Ani som si neposeral teplotu vody na bojleri. Nechal som si vodu vo vani ešte z toho prvého zohriatia sa. Takže to využijem na to, aby som v tej vani sa zohrial. A potom dopustím ten zbytok teplej kolke v bojleri a potom ten ďalší postup už asi budem musieť sa naobliekať a cvičiť, alebo ja neviem, ešte mám na pláne vypiť pohár horúcej vody. Takže takto. Dobre, Daniel, nemrkot, ponor sa. Nech je prvý ponor za mnou a potom nastavíš kameru do roviny a tak ďalej. Pani kameramanka, ako sa cítite? Zamrznuto. Ona nevie, čo je dobré. No, obchaj tam prst. Nech počuj reakciu, okomentuj to. Ale aj nejakú zvukovú reakciu, nech vedia. Takže asi taká je voda. Vadí mi, že ti kolena nemám ponorené, lebo tá vana je pre mňa krátka, ale tak pán Boh zaplatí za toto. Dobre, Daňo, povedal si, že dá sa s tým voľačo robiť, tak si im voľačo sprav. A to skúsime takto.
No, to asi nie je, že? Nechápem, prečo tí inžinieri Samsungu, kúrnik šopa, čo to ja vlastne dovádzam? Nechápem, prečo tí inžinieri Samsungu nedali je do tohto režimu na prednú kameru, aby tam bola tá čiarka tuto niekde strede, kde vám to ukazuje, že to je približne v rovine a pravdepodobne so sklonom možno plus minus 1 stupeň. Asi to ukazuje. Ja mám taký pocit, že tak to ukazuje. Relax. Wellness. Slniečko svieti. Jasná modrá obloha. Nefúka vietor. Neviem, chladko je možno 5 stupňov teraz. Keby si to chcela zistiť, tak keď pôjdeš dopredu, pred predné dvere, tam je na stene teplomer a on je chladku, ale vpredu, spredu domu. A tam ukazuje, tam je v podstate celý deň chladok. Takže tam ukazuje teplotu, to je v podstate teplota, ktorú hlásia aj v predpovedi počasia, lebo tam udávajú teplotu, ktorá je chladku. Chladku a myslím nejak 2 metre nad zemou. Čo v podstate ten teplomer je nejak, ale 1,60 m. Sice on je, ja keď, bože môj. On môže byť 2 metre nad zemou, pretože tam sú schody a ja sa na tie schody postavím a vtedy sa vlastne pozerám za rovno oči. Takže to je originál meteorologický teplomer. A ten teplomer tam je, boh vie, ani odkedy, ja neviem. Ale nie, predtým tam bol taký inakší, tento není taký starý. Ten pôvodný, neviem, či nepraskol nejak, alebo niečo také. No ten by mal, hádam, už 40 rokov teraz. No čo, pani kameramanka, pôjde sa dopredu pozrieť? Ďakujeme. Verím tomu, že sa neviete dočkať toho, koľko je stupňov chladku. Či to dá neodhadlo správne. Ja typujem, že je tak 5. Kým sa mi ešte dá rozprávať, že nejak už není som vyčerpaný, tak ja som totiž to pred chvíľočkou donatáčal video unboxing, ktorý uvidíte buď po tomto videu, alebo ste už videli. Ale pre istotu zopakujem aj do tohto videa, že keď ma chcete podporiť v tvorbe, tak momentálne bude pre mňa najlepšie to, keď budete môj obsah zdieľať medzi svojich známych, o ktorých predpokladáte, že sa im tieto neliečené videá budú páčiť. Pretože na tomto kanáli potrebujem mať čím skôr 1000 odberateľov, aby som mohol vložiť reklamy do videí. Moje reklamy, pretože ak sa vám teraz zobrazujú nejaké reklamy v týchto videách, tak ja z toho nemám ani cent. Všetko si to bere YouTube, takže určite sa mi asi nejaké reklamy dávajú. Takže to bude pre mňa najlepšia podpora tvorby. A samozrejme, chcem sa vám poďakovať za to, ako tento kanál rastie, aký je tu z môjho pohľadu úplne šialený počet pribúdajúcich fanúšikov, ako to rýchlo ide. Ďakujem vám za to, vážne, vážne ďakujem. No a samozrejme, keby ste mali záujem, tak ho môžete podporiť nákupom aj super ďaky za toto video, nákupom mesačného členstva od úrovne kopec rečí 2 do úrovne kopec rečí 500. Samozrejme, že to nikto nekúpi, ale keby náhodou, to tá možnosť tu je. No, pani kameramanka, odhad bol správny, je tam 5 stupňov. 7. 7? Daniel, ty simulant. Čože? 7 stupňov. On si sťažuje, že mu je zima. Vodu má 6 stupňov, vonku je 7 a otužilec, pozrieme sa, 14 rokov otužuje, alebo 12, neviem. Ježiši Kriste, prosím vás, áno, skalný, otázka na vás. Prosím vás, napíšte mi vy skalný, čo ma pozeráte už extrémne dlho. To znamená, že ste kvalitne narušení. Lebo normálny človek by to nepozeral ani sekundu. Môj obsah, nie je to ešte oné. Nie je to ešte niekoľko rokov. Napíšte mi, koľko rokov vlastne otužujem. Ja som to v mnohých videách spomínal, že od roku toho a toho som začal piť svoj moč, potom som sa 5 rokov natieral močom, odstátým. Od toho a toho roku otužujem, od toho a toho roku som hento, toto, neviem čo. Ja som to v mnohých videách spomínal, tak prosím vás, skalní, ktorí viete, tak mi to napíšte, že či otužujem 12 alebo 14 rokov, alebo ja neviem, 15 alebo 16, neviem koľko, no to asi nie, alebo 11. Ale mne sa zdá, že otužujem toto. Je možné, že to bude 14 rokov už. Ale potešilo by ma, keby to bolo 12, pretože by som mal pocit, že som dosiahol lepšie výsledky
Chápete, čiže objem práce, ktorý som vykonal za ten čas, by bol vykonaný za kratší čas, čiže by som mal pocit, že som podal väčší výkon. No. Daniel, nebrkočiť sa, ponoriť. Sedem a pol minúty je už za mnou, chvála Pánu Bohu. Ešte mám na vás jednu prosbu. Potreboval by som poradiť buď nejakú... Celkovo by som potreboval poradiť odborníka, ktorý patrí vo svojom odbore k špičke, čiže jednotlivec, alebo... No, tak samozrejme, že to bude firma, pretože pravdepodobne bude mať taký obrat, že bude musieť byť SROčka. Potrebujem poradiť odborníka na SEO pre YouTube. Pretože už dlho nad tým rozmýšľam a aj mi už pár ľudí napísalo, že jednoducho, že musím zainvestovať do SEO, pretože môj obsah na tom hlavnom kanáli, hlavný kanál je Daniel Plašťák Crazy and Adventurer, čiže Blázon a Dobrodruh. To oficiálne, alebo oficiálne to tam nevošlo, čiže oficiál. A ja sa teraz snažím nájsť nejakú vhodnú firmu, ktorá patrí ku špičke vo svojom odbore, aby mi poradili, ako ďalej, koľko ma to bude stáť, za ako dlho sa dostavia výsledky a tak ďalej. Po prípade, čo mám spraviť, čo mám zmeniť. Týka sa to hlavne toho hlavného kanálu, kde už robím teda z môjho pohľadu profi videá. Dokonca jeden fanúšik mi to, až jeden, mi to pochválil, že to je profesionálny obsah. Ja si myslím, že kvalita obsahu sa tam výrazne skokovo vylepšila. A to mám ešte nachystanú onú špeciálnu novinku, že spojím dokopy učenie sa po anglicky a zároveň to bude aj praktické. Plán mám taký, že chcel by som tam začať rozprávať v angličtine, ale štýlom, že každú vetu, ktorú chcem povedať, budem hovoriť zarovno prekladačom, translatorom. Čiže budem chcieť povedať, tak jasne úvod videa, dokážem povedať Hi, I'm Daniel, I'm official crazy and adventurer. Ale potom nejaké tie vety, že dnes sa nachádzam tu a budem tu robiť toto a toto. Today I'm, ja neviem kde. And show you. Čiže to, čo všetko budem chcieť povedať. Dobre. Za prvé, budem mať možnosť dávať si pauzy medzi vetami, takže nebude to takéto zakoktané. To je prvá vec. Druhá vec, divákovi to mohlo zaujímať, že aký nastáva posun v mojej angličtine, ktorú sa učím pomocou translátora. Ale v podstate bude to pre veci, ktoré potrebujem ja do tých videí rozprávať, takže mi to príde ako mimoriadne praktické. Okrem toho ma to nebude stáť ani cent. Myslím si, že tie translatóry v dnešnej dobe, tie, ktoré ponúkajú hlasový výstup, napríklad Google Translator, čo týka aj gramatiky. Pani učiteľka, prosím vás, ako sa volá aj to ostatné slovosleta, toto? Keď on je, to rozmiestnenie toho podstatného mena, prídavného mena, neurčitý člen a neviem čo, vo vete, tá postupnosť, podľa ktorej sa rozpráva. Ako? To nevieš? Ona nevie. Že čo ja viem, že veta začína podstatným menom alebo takéto. To má nejaký názov, tá oblasť. To asi není gramatika, že? No, volá, čo to bude. A takže myslím si, že tie translátory sú takisto na dosť vysokej úrovni na to, aby dokázali
prekladať s tým správnym slovosledom. Ja to budem nazývať slovosled pre účely tohto videa. Lenže no, to, za prvé je to plán, za druhé som zvedavý, aká bude realita, že čo medzi tým si v tej hlave sa mi zrodí, že hen to musím spraviť, sa zasa zamotám pri videách, budem strihať 3 dní jednu časť, aj tak to nikto nepozerá. No. Daniel, nemrkoť, sponor sa. To bude asi to najrozumnejšie, čo môžem urobiť. Hneď som si schladil hlavu a hneď mi je lepšie. Znova, schladil som si hlavu a hneď mi je lepšie. A otázkou je potom, že ako dlho by ma to bavilo takto natáčať pomocou translatoru a samozrejme to predloží čas natáčania. Možno ma to prestane baviť, zistím, že to je blbo, že sa koktám úplne a že som každému na smiech. Takže podľa vás, aká bude pravdepodobnosť, že to dotiahnem k úspešnému koncu. No podľa mňa veľmi nízka. Predpokladám, že aj podľa vás. To, čo som mal pocit, že tu lieta nejaká satucha pri tom prvom otužovaní v dnešnom dni, tej prvej časti tohto videa, tak nie, nebola to halucinácia. Ja som vážne, keď som išiel. Myslím, že to som už išiel von, keď som išiel som fajčiť, keď som bol zohriatý. Ja som videl lietač v čelu. Ale vážne. 28.1.2024, keď je chladku 7 stupňov, som videl na slnku túto na dvore, čo je južná strana, tak som tu videl lietať v čelu. Takže. Ale to samozrejme, to sa vzájomne nevylučuje, že nemám halucinácie. To je jasné. Takže áno, tak ak sa na to stalo, že som odbočil od témy, náhodou, to je bežná vec u mňa, alebo pravidlo, tak. Takže ak niekto poznáte nejakú kvalitnú SEO firmu, ale kvalitnú, tak mi ju prosím vás doporučte. Po prípade, ak si medzi vami nejaký SEO odborník, chce mi dať konzultáciu, aj keď to nebude SEO pre YouTube, stačí, keď to bude SEO pre Google reklamy, aby som bol aspoň v obraze, lebo mám pocit, že získavať informácie o tomto smere je mimoriadne náročné. Je kopec videí na túto tému, ale väčšinou sú to žvásty. Poviem vám to otvorene, väčšinou sú to žvásty, väčšinou to sú, povedia tam pár informácií a okolo toho potom kvákajú. Čiže to je na spôsob mojich videí, že tiež len kvákam 300, 2 na 3, čo mi preletí hlavou. A na kolena, ktoré mám nad vodou, mi svieti slnko. To znamená, že oni sa ohrievajú. Neprípustné, nemysliteľné. Radšej budem takto vystrčený túto hrďou von, ale kolena nech silné pod vodou. Dobre, Daniel, ponor sa. Počkaj, to bude 4 minúty do konca? To už vážne, že som tu tak dlho a tak dlho kvákam? To znamená, že... No, to vyhodil, Dano. Áno, dobre. Tu? Ja som tu. Ja neviem sa. Lebo to je bolo ťažké, to sa nedalo za... No však to je jasné, že tie šlapky, čo sa mi pokazili. A nie je ti zima? Nie. Ja, že sa mňa pýta, či mi je zima. Nie, o ten není mi zima, neboj sa. Nie, to ja tu si vyprávam to. Dano? No? Nepovedala, že tí sliepky, ak zjedli tí halušky, že 5 vajec je na 10. To z toho, áno, to z toho. No, však som jej hovoril. Ona nechcela veriť, že si robí srandu. Však si mi ich ukazovala. Otec spravil také halušky, z ktorých sa posral, také všetky one vykydol one sliepka, bohužiaľ ja som z nich ani neokoštoval. Ale ona sa pýtala,
Že či jedna slepka může zniesť 5 vajec. Ale může, jedna slepka znesie 200 vajec. Áno, 200, za rok. 280 ročne. Dokonca. A do nesranky ukáza. Vidíš, aký rozdiel dedina bez toho? Hm. To nezdraví, ale som sa musel zasmať. My v meste ani vaňu nemáme. Čo? Že my v meste ani vaňu nemáme. My v meste ani vaňu nemáme. Predpokladám, že keď je bez vetrík, tak... Čo tam môžete nemať? Ti citlivé mikrofóny Samsungu to všetko zachytia. Ale bývajú aj vány nekej by to, nie? Nenávi už bolo pekne, už je to dostrihať. Dávno nedostrihať. No a teplota vody... 8 stupňov, už som vyhral, 2 stupne som vyhral svojím telesným teplom. Pekne. Ozaj, a hodinky som mal na slnku asi 2 hodinu, hodinu a pol, neviem, alebo 2 hodiny. Na tomto slnku sa tie hodinky dokázali vyhriať na tých 37 stupňov Celzia. Neuveriteľné. Teraz je pekný. No. Áno, je pravda, že tam nabíte nemôže mať, tak to by ti žiadne bol aj sám krk. Ja keby si len tak s nožicami ostrihala. Iba ja by ťa niečo nemožkal, čo by aj tento. Kameramanka boskala psa, potom sa ja boskávam s kameramankou, potom ja sa boskávam s psom. Áno, otec, nahrávam. Dobre, ja idem preč radšej. Žiť radšej preč. No, ja mám zameškané jedno ponorenie, to znamená, že musím teraz pod vodou vydržať minútu. Dvadsať. No čo, pridám bonusových 5 minút? Jasné, že áno. Však má voda 8 stupňov, čo? Slnečko svietí, veľne sa klusk. Ale to, čo ma striasa, to není zo zimy zatiaľ. To je také, keď vás jednoducho strase. Neviem, či to je dobrý nápad vycíkať sa teraz do tej vane. Lebo Boh vie, kedy sem zase vlezem, tú vodu tu asi nechám v tej vani. Tak nechcem zbytočne biologicky kontaminovať. Čerstvý moč je síce sterilný, ale... On časom potom začne on jej kvasiť, alebo... No, proste nejaký prírodný proces tam prebieha. Vzniká tam špavok a tak ďalej. Ja viem, že na tých 120 litrov, či koľko tu je tam tá vaňa, neviem. Neviem, ozaj, kto sa vyznáte, napíšte mi, že koľko litrov majú tieto vane, takéto tie bežné. 120, 150, neviem. No, ale toto už bolo asi zo zimy. Ježiš Kriste. Uf.
Už ak som, predtým, ak som išiel natáčať prvú, tie začiatku tohto videa, už som špekuloval, či to prepnem do HDR-ka, neviem čo. A 60 snímkov za sekundu. Taký slnečný deň a potom som si uvedomil, že vlastne celý ten záznam bude v takto v tieni, tak to by nemalo významu na 60 fps. No. Daniel, keby si si dal ten zameškaný ponor a potom si dáš ešte jeden záverečný v poslednej minúte. Nechal som vonku, do čerta. Paráda. Super. Ale už mi není moc do reči. Či to bol ten zameškaný, ešte záverečný. Ale to ešte chvíľočku počká. Nepočká. Ozaj, ďakujem ti, dobrotivý Bože, že nefúka teraz vietor a že ten zvuk bude úplne na pohodu. Dúfam teda. Kolena ponoriť, Daniel. Neviem, či som to vysvetloval, to, čo som riešil, že mám nejaké červené pery na tom videu. No vlastne to som pravil, áno, že sa zvýšil maximálny jas. OK. Teplota vody. 8 stále. No čo. Tie 25 minút. A keby som dal ešte 5, čo by sa stalo? 30. Však voda 8 stupňov, tak čo. Ale už cítim, že už. Urobím si pohodlie, ponoril som si kolená, vytrčil som nohy von. Nech sa aj kolená ochladia. Totálny veget. No, až teraz to začína byť zaujímavé. Ešte málo teplej vody budem mať. Ježišmarja. Teraz, ak som išiel po tom prvom dnešnom otužovaní do vane, ešte to si vravel. Však som celkom v pohode. A neprebehlo pár minút, že som si napúšťal vaňu. A už som cítil, že mi je zima. Reko, Daniel, už si není v pohode.
Pozerám, či kameramanka dáva na mňa pozor, ale tá má telefon v ruke. Takže už nevníma. Ja mám všetko pod kontrolou. Ale, ale. Áno. Ale vieš o tom, že tu budem ešte ďalších 5 minút navyše? Áno, viem, bonusom. Ja všetko sledujem. Ja zvýšený tón hlasu. Ja nevieš, čo ja všetko viem o tebe. Keby si vedela všetko o mne, tak nie si so mnou. Začínam sa báť, keď povedala, že vie všetko, že ja neviem, čo všetko vie o mne. No skús, čo mám studenú nohu. Tebe to šibe? A ty sa pýtaš? Poď von. Počkaj, aby to nebolo vidieť na videu. Pozri, aký je veľký. Ježiš, moje malé. Ježiš. Bože, však toto si je voné. Čo? Marnici. Jaj. A už má 8 stupňov, už nemá 3. To je opäť viac, jak mala predtým. Prečo? Ešte nie. Už ho začína triasť. Teraz je to práve orechové. No nie, práve orechové, až keď, one, keď vylezem z vody, prejde 10 minút a potom prichádzajú tie správne stavy. Ten správny stav. No koľko ešte dokonca toho ľadového pekla? Už len 2 minúty. Dúfam, že trpíte spolu so mnou. Nie, ja netrpím, ja si to užívam. Dúfam, že si to užívate spolu so mnou. Idem sa poslednýkrát ponoriť a dúfam, že sa aj vynorím. Čo to? Že ho týram. On má tiež nejaké práva. Že ho chudáka týram a že má tiež nejaké práva. To hovorí o tom mojom. Takom. Ja už nemám 20. Už sa zmenšil. A teraz aj výrazne. Preboha, nech už je 5 sekúnd do konca. No čo, dám ďalších 5? Ne. Nie, už aj ja mám dosť. Ježiši Kriste na nebi. Listopade. Pane Bože. No do čerta. Teraz sa idem na chvíľu vystaviť slnku. Za to už ani žiadne není. Aký som červený, sa ukážem. Tak. Postavím sa na trávu, vycikám sa. Postojačky. Tie strenky. Však to nechce ísť. Je to počuť. 42 ročný chlap, pozri sa, čo vyvádza.
Niečo mi kvapka streniek dole. A je to teplé, a keď sa spojil nohy. Už je celkom. Bublinka v brúšku išla von, no tak čo? No dobré, a teraz v tom stojím, ešte som si aj chlapky ocikal. Keď som išiel po tých schodoch hore, a jak som zakopol, keby som mal ten telefón, ja som si dal telefón zo statívu dole. Ešte hovorím kamerávanke, že dúfam, že nespadneme s tým telefónom. No pri som bol, keby som bol na tom statíve, ako mám teraz, jak som tam zakopol, asi by som si ten telefón bol rozbil. Nie je to slnko do frasa. Ja to asi nevidím, alebo aj na ten záznam to nemôžu vidno. Som červený, že? Ešte poprosím reakciu. Počkaj. Som studený? No dobre, ja už potom záver videa natočím niekedy inokedy, ale teda dneska, alebo neskôr, a už idem do teplej vody konečne. Autentické zábery z dnešného dňa. Mám dosť. Dokopy 50 minút je studené vode. Keď tú teplotu spremerujem, tak to malo 4,5 stupňa. Mám dosť. Záver videa a všetko, čo som mal ešte na pláne kvákať, to natočím aj zajtra. Dneska už som kávo. A to je 18 hodín 17 minút. A mám dosť. Daniel si vymyslel takúto kulisu. Sa mi to páči. Hodiny, Daniel. Tik-tak, hodiny, Daniel. Keby si si to bol dal Daniel, nie, Daniel si to nedá na statív, pretože Daniel predpokladá, že povie len pár slov a tento vstup ukončí. No, tak poďme na to. Končím tento vstup, hotovo. Nežartujem. Takto Daniel znova. Takže žijem. Mňa o pol 7 včera na večer mňa vyplo. Mňa úplne vypínalo, ja som tu na gauči, úplne som bol KO. Potom prišlo asi 8 hodín večer. Ako keby som chytil druhý dých. Ja som bol asi do 12, do poliednej hore. Ale som sa v posteli prehadzoval z jednej strany na druhú. Sem tam som volal, čo ťukol do telefónu, reku, aspoň Daniel niečo správ, kým si hore. Nechcelo sa mi, aj únavu som cítil, ale nedalo sa mi zaspať. Dobre, Daniel, toto si chcel povedať. Ide sa ďalej. Totiž to ja neviem, či toto budú dve časti, teda či to budú dve videá, alebo jedno, to ešte neviem. A vy, keď budete už toto pozerať, tak to budete vidieť, že či sa jednalo o jedno video, alebo o dve videá. A keďže nemám záver, takže buď toto je záver celého videa, alebo teda záver tejto sérii videí. Neviem, či zrovna dva, či dve videá sú séria. Takže, ale stejná, keď je to záver. Záver tohto deju náplne zmyslu. Záver týchto dvoch videí. Áno, Daniel, je to záver týchto dvoch videí a keď bude treba, tak ešte nakecaš nejaký úvod, keď to budú dve časti, tak prvé časti proste narozprávaš, že jednoducho boli na pláne jedna časť, ale sú z toho dve. Takže asi toľko. Takže napriek tomu, že som určite zabudol minimálne na jednu vec, aj tak je to k tomuto videu všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť, teším sa na natáčanie a streamovanie ďalších videí pre vás. A ahoj a duševné poruchy a vulkán navždy. Daniel, nech tam je ruka samostatne, hodiny samostatne, hlava samostatne. Ojo, no.
Takže to je k tomuto videu naozaj všetko. Napriek tomu, že som na niečo zabudol, aj takto k tomuto videu všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť, teším sa na natáčanie a streamovanie ďalších videí pre vás a ahoj a duševné poruchy a vúka navždy.